Stále to hore a tak vľavo by som sa držal, vieš. Takže ahojte priatelia, vítam vás pri prvom premiérovom novoročnom bushcraftovom videu, prvom v tohto roku. Jak už som vám želal, takže vám zaželám ešte raz všetko dobré do nového roka, nech sa vám darí, nech ste zdraví, šťastní, nech máte veľa úspechov, peňazí, lebo tie sa nám zídu v tomto roku a hlavne veľa času v prírode. Takže tak, toľko k tomu a my dneska ideme spolu so Stanom, sme sa vybrali trošku na bushcraft. Bolo to také spontánne rozhodnutie, keďže ostatní nemohli vôbec, tak sme sa rozhodli, že aspoň my vybehneme trošku. Včera bol na bushcrafte Niko, nám to včera moc nevyhovovalo, takže ten bol včera na Tribeči, dal som zo pár fotiek aj na skupinu, môžete si ich pozrieť. Takže tak, ten tam mrzol a dneska budeme mrznúť my tu. Vraj dávali v rádiu, že bude dneska nejaká mrazivá noc. Výstrahu pred snehom, ale neviem, momentálne to tak nevyzerá. Ale uvidíme, že čo bude v noci, čo bude večer. Každopádne zostávame na noc. Budeme tu len my dvaja, keďže ostatní vôbec nemohli prísť. Ani nás len pozrieť. Každý zanepráznený. Od 7. už začína robota. Takže treba využiť ešte nejaký ten voľný čas, vybehnúť do lesa, oddychnúť si, pripraviť sa psychicky na robotu, na stres, na nervy. Takže asi toľko k tomu. Vystrá, no? Mne hovorila žena, že vystrá pred snehom. Ale ako ja som myslel, že niekde v Tatrách. Ale nie. Ty kokos. Okolie Levice? Kámo, to bude, vieš, aká sranda, keď nám začne snežiť a porádne. Nevadí, my to dneska dáme. Našli sme si tu také miesto. Nechcel som moc kecať na začiatku, lebo mali sme dosť taký strmý šlapák hore, takže som bol zadýchaný. Jak hovado, musel som sa trošku vydýchať. Takže sme tak trošku vyššie na kopci. Po skúsenosti z minula sme si našli taký flek, že nech tu moc nebudíme pozornosť. Samozrejme, budeme tu v kľude, v tichosti. Žiadne odpadky, žiadne vystrajanie, žiadny alkohol. Pekne len oddych. Čítam to, že tvorba poľadovice predstavuje potenciálne nebezpečenstvo pre ľudské aktivity. Ľudské aktivity bushcraftové. Dobre. Takže neodporúčajú ísť do lesa, do hôr. OK. Nevadí. Ako hovorím, momentálne to tak nevyzerá, lebo ja myslím, že je plus 2 alebo 3, nie? Teraz. No. Cca 2 stupne, takže ako nevyzerá to na nejakú snehovú nadielku, ale uvidíme. Večer sa možno, že ochladí tak prudko, že začne fujaviť sa metelica. Čiže keď vás zaujíma, ako bude vyzerať prvé bushcraftové video v tomto roku, zostaňte s nami, sadnite si, dajte si čajík, buďte v teplúčku, v pokoji, na rozdiel od nás, v zime. Ale každopádne my si tiež spravíme nejaký čaj, kávu. Lebo tie radlery, čo sme si doniesli, tie nám podľa mňa zamrznú za chvíľku. Z toho bude čistý ľad. Minus 6? Fú, to bude na hrane s pacákov, kámo. Ja mám do minus 7. Ale nevadí, naobliekaný som, takže bude to v pohode. Dobre, priatelia, takže keď vás to zaujíma, ako tu budeme dneska my dvaja bojovať, dvaja vlčáci, budzogáni, tak sledujte toto video, budeme sa tešiť. Ak vás niečo zaujíma, napíšte do komentárov, taktiež sa potešíme. No a ideme na to. Keďže má byť krutá noc, so Stanom sme si spravili takúto piecku. Stano sa snaží odkopať obrovský balván.
aby si zaručil komfort. Takže Stanovi sa to podarilo. Taká nora, jak keby sa nám tam mal niekto nasťahovať v noci. Ale dobre, dokázali sme to. Tak vám to tu natočím ešte, kým je svetlo. Stanko dúma, ten si tam ide dať nejakú palicu, aby si to vystúžil. Keďže tam nemá tie stredové uchyty na tej celte. Nie ako ja tu. Čiže tá, čo tam musíme vymysleť. No a vyzerá to celkom v pohode. Nie je to najhoršie. Sa bude spať, sa bude pozerať na oheň. Hádam sa tu nejaké teplo udrží, takže uvidíme. Čo by nebolo úplne zlé, ja si to aj tak spravím, brat. Tuto dreva posuniem trošku. Môžeme to idem zatiaľ, asi si mňa? Sa to šmíka jak kokot. No. Tak. Tak som to kúsok premiestnil. Teraz by to malo byť viacej priestoru. Aj na sedenie, aj na všetko. Aspoň si tam môžem niečo variť, alebo tak na kraji. Takže super. Paráda, bratu, paráda. No už to máš oveľa lepšie, hej. Už to máš oveľa lepšie teraz. Ono ide o to, keby snežilo, nech ti na to nesneží tak, aby ti to nezaťažilo, vieš. No presne, nech to padá dole, vieš. Taká výhoda na tomto batohu, čo musím poznamenať, že hore mám spacák naondený, čiže keby to otvorím hore, tak musím vybrať spacák a všetky veci mám dolu, hej. Takže keď sa tam chcem dostať, ideálne rozopnem ho z dola, všetko si povyberám, čo potrebujem. Nemusím vyberať spacák a potom ho zdávať znovu dolu, dovnútra. Lebo ono, hore sa to tak zaťahuje a keby dám tie veci, čo potrebujem na vrch, tak sa mi to nedá moc dobre zatiahnuť. Keďže tam mám rôzne veci, hej, mám tam, neviem, pilku tam mám, fľašu s vodou, jedno s druhým, hej. A keď dám na vrch ten spacák, tak sa to pekne dá zatiahnuť, hej, lebo ten spacák je tvarovateľný. Čiže vážne výhoda toho, že tu je tento otvor dolu na spodku, že si to viete rozipsovať, otvoriť, vybrať, čo potrebujete. Tým pádom spacák vám zostáva vo vnútri, v suchu, nemusíte ho vyberať von. Paráda. Fakt ako ten batoh, spokojný som. 2 otvory, úložné priestory na pivečka, samozrejme máme tam radler, nealko. Takže tak. Dobre, akože spokojný. Spokojný som s batohom. Stano, čo hovoríš? Všetko v poriadku? Dobre to bude. Ej, ak si to tam uzavrel, hej. Nedojde ti tam nikto, neboj sa. Žiadna líška. A začínam byť pomaly a hladný, takže za chvíľočku pospravíme oheň. Ešte ideme nabrať nejaké drevo.
Nie? No to nemáme. No nech tu nemusíme v noci nejak extra behať po hore, zháňať drevo. Tak si tu spravíme nejaké zásoby a tak. This is perfect. Come kiss me one more time. I couldn't dream. Ide nás tu sakra vydymeť spolu so Stanom. Ale nejako sme to hádam vymysleli, každý na jednu stranu a dym nech si ide kľudne cez stred. Hladní sme jak vlci, takže ideme sa najesť. No a uvidíme, pokračujeme ďalej. Slanina nakrájaná, ideme na to. Stanu už opeká párek. Klobáska plnená sírom, no neviem. Ale chlapi, toto bude bašta. Môj nový stolček s mozaikou slovenskej kultúry. Pravý bushcrafterský. Opečeme, najeme sa. Spravíme nejaký čaj, kávu, by som si dal kávu. Kávičku si dáme. No. Bushcraft jak oči. Tak toto má vypadať. Slanina, klobása, ideme na to. Oheň konečne nedymí. To začína byť pekná zima, hej. Vymyslel som aj takúto automatizáciu z trojnožky, si viete spraviť takýto držiak na slaninu. Máme -4 momentálne a má byť -7 cez noc. Dostanom nám mrznú nohy. Termoponožky máme, ale aj tak nič moc. Pokračujeme ďalej, mrzneme. Niko prvý raz v živote testujeme Leový varič. Démon horí. Máme 9 hodín, -5. Stano ide trošku priložiť do ohňa, ja si opekám nejakú slaninu, ešte nech sa najeme. Potom si spravíme možno nejaký čaj alebo niečo a pôjdeme zalahnuť. Lebo je to čistý hardcore. -6, priatelia. -7 bolo v noci, teraz máme -6. Čistý hardcore. Je to cítiť už. Hlavne keď spacák komfort máte do -7. More. Tu mám deravú celtu a neviem, či to je na kamere vidieť. Stano kúri o 100-200. Už nech vyjde trošku slnko, ty kokos, lebo to je porádna zima. Ale noc bola celkom pohode, až nad ránom už bolo tak ten vietor, nie? Dosť fúkal vietor a už bolo tak chladno. A
Ale akože z pacáku bolo dobré, len už keď bolo tých minus 6, minus 7, tak už bolo cítiť, že už ten komfort pomaličky sa stráca a už začína byť tak chladno. Ale inak super. Kotlety, more. Ono my, keď sme išli spať, tak teplo mi tam išlo. Hej. A keď začal fúkať, to teplo bolo preč. Aha. Tak hovorím, že jebnem to dole a teplo tam bude. Akože dá sa takto v zime bushcraftovať aj v tých nižších teplotách minusových, ale bez ohňa, kámo, ťažko. Nie? Lebo ako už len si zober, že keď sme tu boli od koľkej? Od 3. No, od 2. od 3. do tej 10. vieš, čo by sme tu robili v tej tme a bez ohňa, ty kokos. My sme sa zbláznili, hej. Počítali piškotky. No, čiže predsa len ten oheň je taký, že musíš si ho spraviť a zohreje ťa jednak, psychicky ťa upokojí, lebo potom neviem, či by sme tu takto pri šutroch sedeli, vieš. Spravíš si na ňom jesť, prípadne si tam vieš zohriať vodu, alebo radler. Takže ako podľa mňa bez ohňa je to také smutné, no. Ľadové pivo. Áno, tak to je. Párov zateplených ponožek. Tomu ver. Ani oči nebolo. Daj. Akurát to vyšlo. Musíš život. Tak to mi ver. A to je lepšie, už tam nie je toľko vody, jak včera som tam nadrbal. Jaj. Dobre. More stríl. Aha, vyhorel. Musím šťava. Tekutý lieh, kámo, Himalaja, Ashwagandha. Vitamíny, brat. Vitamíny. Ja. Voilà.
Takže máme to tu pekne upratané. A ideme. Fajnovo bolo. Zabudli sme, hádam, nič. A keby niečo, tak sa vrátime. Ďaleko to nemáme. Takže sme na konci nášho bushcraftu. Dúfam, že sa vám video páčilo, bola to taká pohodička. Neboli sme v plnej zostave, boli sme len dvaja, ale užili sme si to. Síce sme trošku mrzli, ale zvládli sme to. Na ráno pekná kávička, o tom to je. Pekný výhľad, dobrý vzduch. Takže tak. Čiže keď sa vám video páčilo, dajte kľudne like, odber, ak ešte nesledujete náš kanál, komentár, ten vždy poteší. No a vidíme sa pri ďalšom videu. Tak sa zatiaľ držte.